vozím proti vetru stále, chodievam s ním. Má pár dier, mám ho však rád. Nemusel som ho prevracať. Má pár dier, mám ho však rád. Nemusel som ho prevracať. Myslím si, že som človek, ktorý prišiel k tomuto povolaniu presne tak, ako to v živote chodí veľakrát, keď už som vlastne chcel skončiť so svojou záľubou, čo je spev, tak vtedy sa mi podarilo dostať sa presne tam, kde som chcel, že som natočil s týmom platňu a že tá platňa sa chytila a že som človek, ktorý má to šťastie, na rozdiel od veľa iných, že sa živí tým, čo ho baví, že aj keď to nebolo to prvotné živiť sa hudbou, ale bolo to vlastne to, čo som vždy tajne chcel robiť a to, čo ma strašne uspokojuje a je to možno, že jediné, čo aspoň trošku viem, to som v súčasnosti ja. Na čele pár ostrých žiar, nestrátim, dúfam svoju tvár. Keď raz príde úspech, tak si človek zvykne na to a vždy ho vlastne, či chce alebo nechce, za tou prácou vidí a dúfa, že príde. Ale to je veľmi riskantné byť muzikantom u nás, lebo nikdy nevie, že či budeš úspešný tou platňou, alebo tými pesničkami, alebo nie. Takže ja to aj tak robím, bez ohľadu na to, či to bude úspešné, alebo nie, pretože už som tak hlboko v tom, že už by som nedokázal odísť od tohto a hlavne iné nič neviem robiť. Má pár dier, mám ho však rád, nemusel som ho prevracať. Od malička si pamätám, že sme si krvopotne zháňali nahrávky. Nahrával som si to na otcov magnetofón B3, Sonet Duo, ktorý sa neskôr osvedčil ako výborný gitarový zosilovač. Ja si to presne pamätám, prvú platňu, ktorú som si nahral, teda prvú pásku, lebo to boli normálne také tie úzke pásky, cievkové, bol Queen a Bohemian Rhapsody. Toto bolo prvé, čo som zohnal a strašne som sa tešil. Potom som to počul pol roka, lebo nič iné som potom zase nemohol zohnať. Takže to bola dobrá škola dookola to počúvať a už aj pomaly skúšať hrať na gitare, že ako sa to dá zahrať. Naši ma pôvodne chceli zapísať na harmoniku. Jednu tvár som získal po rodičoch, je v nej radosť, smútok, hnev, všeličo. Keď sme prišli za riaditeľkou ľudovej školy umenia, tak tá si ma vypočula spievať, lebo to sme tam museli aj spievať a povedala, že mám dobrý sluch a že by bolo dobre ísť na husle. Skončil som tak, že som chodil na husle, ale hrozne ma to nebavilo, lebo som robil šport popri tom. A ja som si vlastne všetky skúšky na konci rokov neodohral, lebo to, keď som zahral prvý riadok, tak iba mávli rukou, že aj, tak zaspievaj. Už vedeli, že viem spievať čisto, tak ja som si prespieval celú ľudovú školu umenia. Viem to sám, nie som hviezdačkým, netúžim byť siedmým, statočným. Gitara bol vianočný stromček a stála 175 korún, to si dodnes pamätám. A hrozne tvrdé struny mala. A to je možno dobre, to by som odporúčal každému, kto chce začínať, že najprv nech skúsi na tom Trabante jazdiť. A keď bude úspešný, tak ten Mercedes to už pôjde samo potom. Tá gitara ležala chvíľu doma, lebo v začiatku mi to nešlo tak ľahko, ako som si predstavoval. Každý si myslí, že keď má nejaký talent, že stačí na to siahnuť a že hneď všetko samo ide. Ale taký impuls bol môj bratranec, ktorý raz prišiel na návštevu a ukázal mi základné akordy a nakreslil mi bodky na tie struny, že kde sa to má tie prsty položiť a ako ich tam položiť. On veľmi nevedel hrať na gitare, ale vedel tie základné akordy. No a potom už, keď som to zvládol, tak potom už som chodil okúkávať tých mojich kamarátov, ktorí hrali v kapele v Brezne. Tam boli asi 2 alebo 3 skupiny takých nadšencov. To bola pekná doba, lebo vtedy sa počúvali Beatlesovky, Smoky a všetky Deep Purple a takéto kapely a
Vtedy fungovali zábavy, živá muzika, každý to chcel hrať čo najlepšie. A sme chodili jeden druhého čumovať, my sme vlastne ešte nemali ani skupinu, ale jednoducho sme sa na to strašne tešili aj ku kamarátom a obdivovali sme sa jeden druhého. Tak teda my mladí sme strašne žrali aj tie miestne skupiny a to boli pre nás takí polobohovia. Bohovia boli Elán a Tito. Toto boli polobohovia a to boli tí, ktorí nám ukazovali, ako sa to má robiť. Správni chlapi vymreli, po vojnách aj posteli. Nie som geroj, som len sebou sám. To boli vlastne tie školské kapely a potom to bolo, ja neviem, v Kultúraku bola skupina, ktorá hrávala už tie okresné zábavy. A ja som sa aj do takejto jednej ako v stredoškolách dostal, lebo gitarista a spevák im išiel na vojnu. A táto skupina mala vlastne už také lepšie meno v okrese, ako okolo Banskej Bystrice. Hrávali dokonca s taktikami, taktici, čo bola skupina, sa kamarátili oni. A to sme už fakt uznávali, že taktici vtedy chyčali, dokonca viacej ako Elán vtedy. A do tejto skupiny som sa ja dostal, odohral som s nimi 2 svadby a zábavu. A vyhodili ma, že neviem spievať, lebo ja som vtedy mutoval a oni hrali prevzaté veci, väčšinou presne týchto ľudí. A treba Elán Jožo spieva dosť vysoko a to ani dnes nezaspievam samozrejme, lebo to závisí to od rozsahu. No ale oni to tvrdošíne hrali v tých polohách, ktoré v origináloch, v tóninách, v akých to hrali tieto skupiny. No a keďže som tam zjapal jak svíňa pred zakálačkou, tak povedali, že to ne, ty sa v živote nenaučíš spievať a vyhodili ma. Potom bolo satisfakciou, keď prišiel po jednom koncerte týmu, keď sme boli slávni, ten, čo ma vyhodil a povedal, že sorry, mýlil som sa. Aniel strážny stal si na prach pier. Vraj nám kúpil asi revolver. Ja som na gitare absolútny samouk a cvičím, aj dodnes robím všetko podľa sluchu a podľa uší. Dokonca ani noty nepotrebujem a myslím, že by mi trvalo chvíľu, kým by som sa zase pozoznamoval s notami, tak aby som sa tým mohol živiť treba s písaním od prepisovaním nejakých partitúr alebo písaním partitúr. Ja som spev nikdy necvičil, ani dodnes, ani v detstve. Ja som sa učil vlastne len hrať na gitaru a tým pádom som počúval tie pesničky aj so spevom, aj so všetkým, ale hlavne som chcel hrať na gitare. Ja som veľmi nechcel ani spievať, spieval som len preto, že v skupine sa nikto k tomu nejak neodvážil a ja som bol vždycky ten, ktorý sa nebojí problémov a rovno do nich vletí a skúsi si to. A ani to nie je možno to si žiadosťou, ale je to zistením toho, že či na to mám, alebo teda chcem zistiť, či na to mám, alebo nemám. A je to také, že sa nebojím ako vojsť do vody a plávať, aj keď plávanie fyzicky nemám moc rád. Kde je spása, nikto netuší. Moja prvá skupina bola na Priemyslovke a volali sme sa Small. To sme si dali taký anglický názov, pretože ja som si kúpil a strašne našetril na krabičku, ktorá sa volala Small Stone od firmy Electroharmonix. To bol taký phaser. Gilmour hodne používal phaser, solový gitarista z Pink Floydu. No ja som sa mu chcel priblížiť aj zvukom a všetkým, takže toto som mal a podľa toho, že to sa nám páči Small. Sme si dali názov. Potom sme sa asi o pol roka zase premenovali a až to skončilo vlastne pri 3MH podľa iniciálok našich mien. Traja tam boli na M, Muriňák Mikloško Mirilovič a ja som bol Háčko Habera. Takže toto bola naša prvá skupina. Hrali sme veľa českých, slovenských pesničiek, kopírovali sme Elánov, Schellingerov, Neckářa, potom, to je zaujímavé, nikdy sme hrali Gota, to už bola iná kategória. Skôr také tie rockovejšie skupiny, lebo aj Neckář vtedy bola rocková skupina, Planetárium bola výborná platňa. A potom Smoky, Deep Purple, ja neviem, Zeppelinov sme nikdy nehrali, to sa nám zdalo veľmi ťažké a do toho sme sa radšej nepúšťali. Pink Floydy nejaké sme hrali. No a aj ľudovky. Dokonca aj ľudovky, lebo niekedy sme išli hrať na svadbu a museli sme to vedieť zahrať. Bola to dobrá škola, hranie zábav a svadieb, lebo
Tam ja aj dodnes obdivujem tých muzikantov, ktorí hrávajú v baroch. Pokiaľ spievajú naplno a idú naplno, tak je to veľké fyzické vypätie a ráno nemáš hlas. My sme s 3MH dokonca absolvovali aj nejaké festivaly a tam už sme hľadali aj to, že ako by sme tú muziku ponúkli ďalej a začali robiť vlastné pesničky. Čiže skôr, či neskôr by sme sa aj tak k tomu dostali. Ja mám pocit, že po takých 2 rokoch sme urobili prvú pesničku. A tu sme tiež hrávali na zabávach a potom zase už začínali pribúdať ďalšie. A vtedy pre nás bola veľká šanca, no to znie možno dosť blbo, ale festival politickej piesne, ktorý tu vtedy fičal a pre nás ako kapelu, ktorá nemá šancu sa dostať do Bratislavy, do štúdia. To bola jedna z možností, ako sa dostať aspoň na takéto veľké pódium. Na festivali sme sa dostali tak, že sme museli absolvovať všetky kola. Od mestského kola po okresné, krajské, štátne a celoštátne. Lebo bol potom slovenský a československý v Sokolove. Toto sme si celé absolvovali. Tam som sa treba zoznámil s Petrom Naďom, Humenom, to bol nejaký krajský festival politickej piesne. Peter to potom vyhral v Sokolove, my sme hrali ako skupina, nie 3MH, ale ako MPH, lebo medzi tým sme prešli z Big Beatu aj na folk, sme zistili, že sme traja dobrí kamaráti, ktorí bývajú blízko vedľa seba, tak sme zobrali Iva Muriňáka, ktorý hrával skvele na klávesi v tej našej skupine 3MH a zobrali sme nášho suseda Jara Perunského, ktorý hrával tiež ako výborne na gitare, zobrali sme si gitary a začali sme cvičiť olympikov a také veci, také viachlasné. A pamätám si, že na nejakom festivale, už neviem, na ktorom to bolo, prišli za nami a povedali nám, že vy zniete ako Crosby, Stills, Nash and Young. A my teraz sme vôbec netušili, že čo je to za kapela. A sme si hovorili, že to bude asi niekto, kto má tiež vokály. A tak sme sa každopádne potešili, lebo to bola zahraničná kapela asi podľa toho názvu, podľa tých mien. To bolo v období strednej školy, čiže medzi 15 a 18 rokmi po veku. V 16 sme asi začali v tej skupine hrávať. 4-ročná škola, 3 roky sme boli v tej skupine. Zasni a snívaj, nechaj to plávať. Turku je tým, ktorým svet zaškerí. S Evou Wolframov bolo obdobie, ja som už bol na vysokej škole. Eva spievala v skupine brezňanskej, do ktorej prešiel Muriňák, ktorý zostával, lebo on bol z nás najmladší, o 2 roky, myslím, bol len mladší ako ja. On zostával ešte v Brezne na škole, takže založil ďalšiu skupinu. Ja už som bol v Bratislave, čiže už som sa nemohol zúčastňovať toho všetkého diania v Brezne. A Eva tam začala spievať ako speváčka. A zúčastňovala sa takisto ako solistka hudobného festivalu mladých, kde ja som išiel ako solista potom. To som mal nejakých 19 a myslím, že už som bol na výške v Bratislave. A to bol ešte jeden rok vlastne, keď som chodil ten po festivaloch. Prvý rok v mojej vysokej škole ekonomickej. No a z Evou sme sa tam spoznali. Braňo Hronec vtedy s pánom doktorom Sivačkom urobili také konzervatórium pre mladé talenty populárnej hudby. To trvalo 2 roky. Učili nás tam, neviem, Braňo, pán Trnečka teóriu, to sme mali vždycky najväčší strach. Potom Peter Breiner nás učil niečo. Každý mal nejakých svojich interpretov a vlastne nám chceli dať také tie základy aj z muzikálového nejakého spektra potom, ja neviem, pop, jazz trošku, zo všetkého trochu. Na Zeo sme sa tam stretávali, Eva bola tiež z Brezna, tak sme začali spolu spievať na festivaloch. Dokonca sme, myslím, vyhrali nejaký hudobný festival v Mladých Bojniciach ako taký duet, ale nemyslím si, že to bola tá parketa, ktorá mňa až tak úplne vyhovovala. Skúšaj to od znova ma mať trocha rád. Skúšaj, skúšaj, už ti to ide. Veď láska tak rýchlo snáď nezmizla z nás. Niečo z nej muselo zostať. Skúšam to od znova ťa mať trocha rád. Skúšam, skúšam, raz Láska sa nám isto usídli v nás. Do tmy ti budem šepkať. máš ma, To nie je špás. máš ma, S chybami snáď. Máš ma, máš ma,
bola to pre mňa jednoducho šanca, ako sa dostať do televízie, ako začať robiť v štúdiu, ako začať nahrávať. A všetky tie kroky, aj keď boli úspešné alebo neúspešné, tak mali svoje výsledky a na základe toho predsa len som sa dostal do povedomia tých ľudí, zase kolegov z muzikánskej branže už z Bratislavy, ktorí mi potom sem tam občas na základe tohto zavolali, že treba pomôcť vokálmi na platňu tomu a tomu a či by som neprišiel zaspievať. A to som fakt bol študent a to boli to také úplne, ja som si to naozaj všetko musel odkrútiť a presne spoznať všetky tie jednotlivé malé práce, aby som sa potom konečne dostal ku veľkej robote. To nie je špás, máš s chybami snáď. Keď som absolvoval tieto všetky veci, tak ono sa to tak jedno k druhému zbieralo. A to meno sa dostávalo u týchto ľudí, ktorí začínali vtedy robiť muziku, ako bol, ja neviem, Andrej Šeban a Tito. Už sa dávalo na známo, že sa tu hýbe jeden človek, ktorý intonuje dobre. No a Andrej mi navrhol, že majú kapelu a že odišli z Demikátu. Že sa im teda rozpadol Demikát a že či by som to tam nechcel skúsiť spievať. A to bola zase dobrá škola, lebo sme aj v ďalšej kapele veľa sme cvičili a málo sme hrali. A sme chceli robiť taký underground, vtedy hodne leteli, ja neviem, Pražský výbier a všetci sme to obdivovali zase a robili sme takú hudbu, do ktorej som sa ja veľmi ani nehodil, lebo ja som bol fakt skôr ten strednoprúdový typ. S 300 Helmenými sme hrali len vlastné veci a boli to, dneska by som to nazval také schizy trošku. Textoval to Peter Uličný a najoptimistickejšia pesnička vtedy bola o mŕtvole z pitevny. A celé to bolo Amnestia, blázinci, no skrátka takéto veselé témy všetko. A 300 Helmených sa rozpadlo na základe toho, že to nemalo úspech a že jednoducho sa z toho nedalo nejak existovať potom. Čiže, ale mám taký pocit, že my sme aj odchádzali potom na vojny a na takéto veci. Ja som vlastne už ako vysokoškolák dostával diplom vo vojenskom, lebo medzi tým som musel absolvovať príjmačky do vojenského umeleckého súboru v Bratislave, kde som ich aj absolvoval, len som mal tú smolu, že na mojich príjmačkách sedel šéf súboru z Tábora, ktorému som sa zapáčil a ktorý ma vymenil za nejaké husle a trumpety z bratislavského súboru do Tábora. Nemal som z toho veľkú radosť. Ale zás na druhej strane, dovtedy som nevedel hrať. Vôbec som netušil, čo je to klavír a takéto veci. Takže v rámci nudy som sa začal zaoberať aj takýmito nástrojmi. Hodne som cvičil na bubny, na vojne, na tom klavíri, synťáky. Robil som vlastné pesničky. Bolo tam také malé štúdíko, už som si to aj nahrával a zabával som sa. Takže pre mňa ten rok vojny nebol zabitý čas a skôr som to dokonale využil. Presne v tých smeroch, ktoré som chcel. Avion nasledoval vlastne najrýchlejšie, ako sa dalo. Ja som prišiel z vojny a večer som mal telefonát od Pala Kozmu, že dostal tip od Fedora Freša, že sa vraciam z vojny a že slušne spievam. Takže na základe tohto doporučenia som išiel do skupiny Avion, ktorá hrala v zložení vtedy šéf kapely Fero Griglák, Palo Kozma, bicie, Peter Peteraj, gitara a Martin Matiáš, taký mladý chalan, hral na bas-gitaru. My sme tam boli s Martinom vlastne najmladší. No a začali sme robiť muziku takú už hodne blízku vlastne takým popovým pesničkám, ale takým akože big beatovým, takým trošku aj tvrdé. Už to bolo rockové, už to bolo také, čo sa mi páčilo veľmi a už mi to aj vyhovovalo. Už aj ten hlas tam ako veľmi prirodzene zapadal do toho.
to bolo už také, že už som vedel, že už som blízko možno. Súkromný suverén, kde túžba lieta kde? Fero bol dvorný skladateľ Aviónu a robili sme to, čo chcel Fero. A on ako moc ani nemenil ten štýl, lebo však on robil podľa mňa pop aj s prúdami, lebo vždycky vlastne Fero bol rockový muzikant. Fero aj podľa mňa vysiel presne ten smer, ktorý už sme to aj našli a možno, že keď sme vydržali, takže niečo z toho bude, ale chýbala tam podľa mňa v tom Avióne osobnosť ani nehrácka, ale tá, ktorá by to zozadu držala pohromade a všetky tie povahy, ktoré sa tam zišli, dokázala sklbiť a udržať, aby vydržali čo najdlhšie v rámci dobrej veci, aby aspoň natočili platňu, lebo ani to sme neurobili. Dážď rozmenený na drobné, zrkadlový dážď, dáva ti mokré odškodné, každú kvapku zvlášť. Už sa neschová